Ahoj, Marián Čambal. Ahoj, Saskia. Máš krásny hlas. Úplne nádherný. Majo je chorý. Ledva som ho presvedčila, aby nám dal rozhovor. Majo, ako dlho si chorý? Pred 3 dňami ma chytila nejaká víroza, teploty som mal, takže vlastne po ceste sem mal som v Prešove seminár a už pred tým seminárom som chytil zimnicu, teploty, takže... Ale už som bol tu, takže... Ako sa ti páči súťaž? Súťaž je veľmi pekná. Myslím, že organizačne to veľmi dobre zvládli a dúfam, že budú ďalšie ročníky. Čo hovoríš na mladých kulturistov? Priznám sa, ešte som nevidel tú kategóriu, takže nemôžem hodnotiť, ale pozriem si ešte, uvidím. Asi si teda nevidel ani fyzikou. Ja som sa mladých chlapcov pýtala na vzory. Pýtala som sa ich to aj minulý týždeň a viackrát zaznelo tvoje meno. Si rád? Tak určite to poteší, samozrejme. Kto je tvojim idolom? Idolom? Tak v mojich začiatkoch, keď som začínal, tak určite to bol Pálo Jablonický a Libor Minažík, potom samozrejme Jaro Horvát, čiže skôr tieto typy kulturistov a z tých zahraničných možno Labrada, Sean Ray, Barry Demey. Som veľmi rád, že už som sa s ním mohol aj osobne stretnúť, takže sa mi to už podarilo. Tak. Ty už máš svoje odsúťažené. Koľko súťaží? Pamätáš sa? Spomenieš? Neviem už, koľko súťaží, ale práve som hovoril vonku, že myslím, že pred 18 rokmi som súťažil tu na tomto pódiu na majstrovstvá Slovenska mužov. A keď si máš spomenúť na súťaž, ktorá pre teba bola najkrajšou a mal si z nej najlepší pocit a dodnes na ňu rád spomínaš, ktorá súťaž to bola? Určite sú to majstrovstvá sveta, keď som vyhral, takže to je nezabudnutelné spomienky. Kedy to bolo? 2012. Máme 2016, aké sú plány? Momentálne vlastne začínam prípravu na... Rozmýšľal som, že by som išiel Aliašku, ale keďže teraz ma trošku zmohla tá choroba, uvidíme, ako sa s tým telo vyrovná, ako rýchlo sa zotavím, tak buď pôjdeme tú Aliašku, ešte nemáme kúpené letenky, alebo potom mesiac na to je Chicago a Vancouver a vlastne do LA by sme išli fotiť pre firmu GASP. Ako vyzerá príprava profikulturistu na súťaž? Myslím, že skoro rovnako ako amatérskeho kulturistu, len tým, že už mám niečo odsúťažené, poznám to telo asi lepšie a viem, ako reaguje na rôzne tieto stresové situácie, takže viem, ako sa mám zariadiť, takže myslím, že v tom mám takú výhodu teraz. Keby si sa mal opísať 3 slovami, aký je Marián Čambal v súkromí človek, tak aké 3 slova by to boli? Myslím si, že to je otázka na niekoho iného, alebo na nejakých iných ľudí, ne na mňa. Neviem sa hodnotiť takto, určite. Tak jo, to bol Milan Šadek a zhodnotil sa dokonca až 4 slovami. Ale to je Milan Šadek, takže... OK, chcem, aby si sa pozrel do kamery a aby si povedal niečo pekné mladým začínajúcim kulturistom, niečo motivačné. Takže všetkým držím palce na súťaži, nech dopadnete čo najlepšie a nech čo najdlhšie vydržíte pri tej kulturistike, pretože to je naozaj nádherný šport. Čaute.